Volám sa Jana Čarnoká a už viac ako 35 rokov pracujem vo verejnej lekárni. Počas svojej praxe som denne v kontakte s pacientmi a zákazníkmi, ktorí prichádzajú s rôznymi zdravotnými problémami, otázkami o liekoch alebo s neistotou, čo je pre nich pri liečbe najvhodnejšie. Za tie roky som pochopila jednu veľmi dôležitú vec. Ľudia často nepotrebujú len liek. Potrebujú najmä správnu radu, pokojné vysvetlenie a niekoho, kto im zrozumiteľne povie, ako liek užívať, na čo si dať pozor, čo môžu jednotlivé lieky robiť v organizme a kedy už samoliečba nestačí. A práve preto vznikol tento podcast. Vo svete internetu dnes nájdete tisíce rád o zdraví. Niektoré sú výborné, niektoré menej a niektoré by človek najradšej zamkol do skrinky spolu s liekom po expirácii. V jednotlivých epizódach sa budeme rozprávať o voľnopredajných liekoch, o moderných molekulách, o vitamínoch a výživových doplnkoch, o bolestiach, chrípke, alergiách či trávení, ale aj o tom, ako lieky fungujú vo vašom tele. Pretože každá tabletka má svoj príbeh. Niektoré lieky tlmia bolesť, iné znižujú tlak, niektoré chránia žalúdok a niektoré spôsobia, že si po antibiotikách začnete čítať príbalový leták ako napínavý román. Tento podcast nebude plný zložitej medicínskej latinčiny. Budem sa snažiť hovoriť jednoducho, prakticky a zrozumiteľne, tak ako sa rozprávame priamo pri táre vo verejnej lekárni. A veľmi rada zapojím aj vás. Posílajte svoje otázky, čo vás zaujíma o liekoch, čo vám nie je jasné, aké problémy riešite doma v lekárničke alebo čo ste sa vždy chceli opýtať lekárnika. A možno práve vaša otázka bude témou ďalšej epizódy. Tak si pripravte čaj, pohár vody alebo svoje každodenné lieky, samozrejme tie správne. A vitajte vo svete podcastu Virtuálna lekáreň, podcast o liekoch a zdraví s Janou Čarnokou.